11. apríla uplynulo 69 rokov od oslobodenia nášho mesta. V tento deň sa pri pomníku padlých na námestí Mieru uskutočnilo tradičné spomienkové podujatie. Spolu s predstaviteľmi mesta sa na ňom stretli poslanci mestského zastupiteľstva, zástupcovia politických strán a združení pôsobiacich v Holíči, študenti a žiaci holíckych stredných a základných škôl i obyvatelia mesta. Aby sme my žili a mohli pracovať v slobodných podmienkach, museli padnúť iní. Skláňam sa v hlbokej úcte pred ich obeťou a verím, že nebola zbytočná. Prítomným sa tiež prihovorila Hana Gálková, vedúca oddelenia kultúry a športu, ktoré spomienkové podujatie pripravilo. Našim osloboditeľom bola venovaná aj báseň v podaní Silvie Lukovičovej z Holíckej mestskej knižnice. Oslobodzovacie boje, ktoré priniesli vytúžený mier a slobodu pre Holíč, boli vykúpené životmi niekoľkých desiatok vojakov a ich spolubojovníkov. Pietné podujatie spojené s položením vencov pri pomníku padlých bolo vyjadrením úcty i obdivu a dôstojnou spomienkou na ich hrdinské činy.